Ahojte všetci, vítam vás na kanáli Livia La. Mám tu takú novinku, mám tu teraz mikrofón. Dostala som tento mikrofónik od Manuela, lebo ma chcel takto podporiť v tých videách a stále nadával na to, že mám strašný zvuk na tých videách, že sa to nedá počúvať. A tak mi kúpil aj mikrofón a práve preto robím aj toto video, aby som ho vlastne využila, aby on bol šťastný, že ho akože použijem. Lebo on mi ho kúpil už na Vianoce a od Vianoc som ho ešte nepoužila, takže tak. Tak som si tak povedala, že natočím video, lebo dnes sme boli teda v Berlíne, lebo on je teda z Berlína a prechádzali sme sa po meste. A ja Berlín milujem, pretože tu mám veľmi taký slobodný pocit a ja slobodu milujem. A tak som si povedala, že toto video sa môže teda týkať témy slobody, ako ste vlastne už aj v tom intre videli. Takže trošku si rozoberieme slobodu, čo to vlastne tá sloboda je a že či je nebezpečná, alebo asi trošku aj bude nebezpečná. A čo to vlastne sloboda pre mňa znamená a ako ju ja vnímam. No, takže takto improvizačne som si googlila 5 minút, že čo na Google som našla o slobode. Takže Google a Wikipedia povedal o slobode, že sloboda je neprítomnosť donucovania. To je taká základná myšlienka, že sloboda je neprítomnosť donucovania. Myslím si inak, že všetci sme sa stretli s témou slobody minimálne, keď bol lockdown, keď sme zistili, že vlastne my ako občania moc slobodní teda nie sme. A tak sme si to viac vedeli overiť na vlastnej koži, ale o tom teraz nechcem. Ďalej tam bolo napísané, že sloboda je o samotnej možnosti rozhodnúť sa, čo chce v živote dosahovať a voľnosti toto rozhodnutie realizovať. Takže sloboda je o tom rozhodnutí, že môžem sa rozhodnúť a voľnosti môžem byť voľná toto rozhodnutie realizovať. Ďalej, Paulo Coelho, môj obľúbený autor, vo svojej knihe píše: byť slobodný neznamená robiť si všetko, čo sa nám zachce, ale byť slobodný znamená zvoliť si to, čo je pre nás najlepšie. Manuel ma tu kontroluje, či je všetko v poriadku. No, a takisto veľa ľudí teda hovorí, že tvoja sloboda, Livia, končí tam, kde začína sloboda druhého človeka. To keď mám nejaké názory vyhranené, také, ktoré sa nezhodujú celkom, tak mi to dopovedia. Ale áno, majú pravdu, tvoja sloboda končí tam, kde začína sloboda druhého človeka, pretože sloboda je aj relatívny pojem a pre každého znamená niečo iné. No a v Biblii sa hovorí, že všetko je dovolené, ale nie všetko je prospešné. Všetko je dovolené, ešte raz, lebo som sa sekla, všetko je dovolené, ale nie všetko buduje. Takže to už nás navádza na takú myšlienku, že keď je všetko dovolené, ale nie všetko je prospešné, a keď všetko je dovolené, ale nie všetko buduje, tak to nás navádza na myšlienku, že sloboda vlastne môže byť aj nebezpečná, hlavne pre tých ľudí, ktorí sa nevedia vo svojej slobode ukočírovať. Tých ľudí je celkom dosť, ale vychádzajme z toho, že vy sa viete ukočírovať a ja sa viem ukočírovať. Takže v tomto videu budem hovoriť o takej ako keby neškodnej slobode, ktorá v podstate nikomu neubližuje, do nikoho nezasahuje a v podstate je to taká sloboda, ktorá je o takej tej slobode vo vzduchu a o takej slobode byť tým, kto som. Pretože o tejto slobode ja aj rozprávam a tu aj myslím, keď vám ukazujem to video z Berlína alebo video z Kalifornie, z Ameriky. Proste hovorím o tej slobode takej, že cítim, že wow, vo vzduchu je tá sloboda. Ja nikomu tou slobodou neubližujem, nikoho neohryzujem, nerobím žiadne strašné veci, proste všetko robím tak, ako zákon akože nariadzuje, ale zároveň som slobodná sama v sebe a nielen sama v sebe, ale aj vidím naokolo to, tú slobodu, že aj tí ostatní ľudia sú slobodní sami v sebe. Hej? A teraz sa dostávame tým, lebo už sa idem trošku zamotať, ale dostávam sa teraz k tomu, že chcem hovoriť o tej takej slobode byť tým, kto som. V podstate aj tu v Berlíne a tak a ako som spomenula aj v Kalifornii, som vždy mala tú takú tú možnosť pocítiť, že som slobodná. Napriek tomu, že aj tam platia zákony, že aj tam sú šialení ľudia a ešte viac šialenejšie ako na Slovensku a tak ďalej, tak vždy vo vzduchu som také cítila, že wow, že môžem vyjsť aj v pyžame na ulici a je to OK. Môžem si obliecť čarodenický kostým a klobúk na hlavu a nikto ma nebude riešiť. Môžem proste ísť ako chcem v otrhaných rifliach zo second handu. Proste
nemusím byť nejaká fancy, nemusím nejak extra dbať na to, čo mám na sebe. Proste môžem byť taká viac slobodnejšia bez toho takého tlaku, ktorý ja napríklad cítim na Slovensku a hlavne v Bratislave, v prostredí, v ktorom sa pohybujem a v prostredí, v ktorom vlastne aj každý deň sa vyskytujem. Tak v podstate je to v centre Bratislavy, sú tam tie drahé reštaurácie, ženy vyzerajú dokonalo, všetky sú krásne a možno nie až tak slobodné sami v sebe, ale minimálne vzhľadovo sú krásne. A to vlastne vystavuje človeka takému tomu tlaku, že vlastne nie je slobodný. Pretože on síce môže byť sám v sebe slobodný, ale keď vidí to také prostredie, to kolektívne myslenie, že je také spútané tým strachom, ako keby, že musím byť dokonalý, musím byť taký a taký a taký, lebo čo o nás tí ľudia povedia. A je to taký, ako keby strach sa prejaviť tým, kto naozaj som. Tak to prostredie je vlastne neslobodné. A toto prostredie mi vlastne ako keby nevyhovuje. A radšej volím prostredie, ako je v Berlíne, alebo ako je v Kalifornii, pretože to je prostredie, ktoré je vhodné pre takých ľudí, ako som ja, ktorí síce chcú byť dokonalí, pekní, upravení, ale zároveň majú tak silnú tú autenticitu v sebe, že sa nedokážu až tak moc popierať, alebo nejakým spôsobom pretvarovať, alebo hrať tú takú rolu, ktorá by mala byť hraná v rámci tej kolónky, byť ako ostatní a byť taký, aby ste sa ostatným zapáčili. To ja moc robiť nedokážem a som na seba hrdá, že to tak je. Samozrejme, chcem mať dobré vzťahy s druhými ľuďmi, chcem byť milá všetko, ale vyhraním sa ja tak, aby bolo dobre v rámci toho, kto som. Manuel znova kontroluje. Som trošku taká roztramtárená, ale však to je skúška, toto video možno natočím potom ešte jedno, keď sa mi nebude páčiť. No, takže tak som vám zhrnula asi slobodu. Napíšte mi kľudne do komentára to, že či vy sa v Bratislave, pokiaľ ste v Bratislavi, cítite pod tlakom, alebo že či je to OK. Samozrejme, chápem, že možno keď ste v takom prostredí, viac nejakom underground alebo čo, tak sa pod tlakom až tak necítite možno. Ja chápem, že ja som trošku takého akože fancy prostredie, aj keď to sa nedá, že fancy, však nie som žiadna ona celebrita, ani nič, ale proste je tam taký tlak na ten zlat. A je tam ten taký tlak na to, aj tie baby v tej Bratislave, na Slovensku sú ženy také, že chcú strašne dobre vyzerať, ale už nebudujú moc ako keby v sebe to, čo tam by malo byť, podľa mňa. Takže mne sa to páči na tých iných krajinách, že tu viac môžem byť tá individualita a mať v sebe ten individualizmus a je to proste brané, že je to super. Čo som si to ešte napísala? Strach prejaviť to, čo naozaj chceme, strach ukázať to, kto naozaj sme, to vnímam akože na tom Slovensku. Napísala som si, že aby sa to zmenilo, lebo proste hovoria nejaké múdre knihy, že je potrebné sústrediť sa na vnútornú slobodu a že keď sa budete sústrediť na vnútornú slobodu, tak zažijete aj vonkajšiu slobodu. To samozrejme je z istej časti pravda, ale z istej takisto nie, pretože keď je to kolektívne myslenie takto spútané nejakými takými dogmami alebo tými neslobodnými názormi, tak samozrejme ten človek, tá individualita sa tam cíti stiesnenie alebo nesvoj. A samozrejme má tendenciu ísť do spoločnosti, kde je to kolektívne myslenie trošku voľnejšie alebo iné. Hej? Takže vnútro je dôležité, ale takisto ako vo vnútri, tak navonok. Takže potom tí ľudia sa ťahajú naozaj do krajín, kde je taká tá väčšia voľnosť. Či už je to Amerika, či už je to Berlín napríklad. K tej Amerike by som ešte urobila osobitné video. Ja nehovorím to, že Amerika je nejak extra voľná, ale minimálne tá Kalifornia je v tých názoroch a v tých prejavoch je taká uvoľnenejšia minimálne. No, čo som si to ešte napísala? Takže toto kolektívne, takže to už som povedala všetko. A ešte som si naposledy napísala poslednú myšlienku, že sloboda je láska. No a Paulo Coelho vo svojej jednej knihe napísal, že po celý svoj život som vnímala lásku ako istý druh dobrovoľného otroctva. To však nie je pravda. Sloboda existuje tam, kde existuje aj láska. Len ten, kto sa úplne odovzdá, kto sa cíti slobodný, môže vrúcne milovať. Takže tak, to je taká bodka za týmto videom. Naozaj to tak, čím ste viac v tej láske slobodní, alebo v tom živote, čím viac ste slobodní, čím viac si dokážete dovoliť si prejaviť to, kto ste a dokážete ísť aj v pyžame do obchodu a aj v masnými vlasmi a v otrhaných teplákoch a aj tak sa milujete a cítite sa fajn, tak to prajem doprieť každému ten pocit, lebo to je tá sloboda.
Viem, že v Bratislave alebo na Slovensku je niečo také ťažšie zažiť, lebo tam vás ľudia okamžite odsúdia a súdia. Ale práve preto milujem mesta, ako je či už Berlín, alebo Kalifornia, alebo iné miesta, Londýn a tak ďalej, kde naozaj môžete ísť ako chcete. Proste idete si v pyžame, v čarodenickom klobuku, ja neviem, v kostýme halloweenskej masky a nikto si vás nevšimne a proste ste súčasť a je všetko v poriadku. Takže asi tak. No Manuel už ma je tretíkrát skontrolovať, takže ukončujem toto video. Ak sa vám páči alebo máte nejaký dotaz, však napíšte mi a uvidíme sa pri nejakej inej téme. A možno znova pri slobode, lebo toto video bolo také vr, ale možno natočím ešte jedno v takej trošku inej energii. Uvidím, ako sa budem cítiť, lebo to je moja sloboda. Takže ľúčim sa s vami, majte sa krásne a buďte slobodní a dbajte na svoju vnútornú slobodu, ale aj na vonkajšiu slobodu a cítite sa so sebou dobre, lebo to je základ. Pozdravujem vás. Ahojte.